Europoslanci, ktorí sú tam momentálne za vládne strany, potvrdzujú, ako chodia, aké listy píšu, čo hovoria na výboroch títo slovenskí europoslanci za opozičné politické strany. Tak teda nech mi vysvetlí pán Majerský a pán Šimečka. Čo to má znamenať, že dnes zrazu hovoria úplne inak, ako ešte hovorili v stredu? Ja by som teraz poprosil, nech si celé Slovensko pozrie, ako za záujmy Slovenskej republiky bojuje v Európskom parlamente typický opozičný europoslanec za progresívne Slovensko, pán Hojsík. Je to 1 minúta aj 20 sekúnd. Nech si celé Slovensko pozrie, ako títo ľudia bojujú za Slovensko. Vážené kolegyne a kolegovia, premiér Fico rozkladá právny štát na Slovensku a dosahuje to takú intenzitu, že na mieste je otázka, kedy vyhlásí vedenie Slovenska z EÚ do rúk Putina a Ruska. Za pár mesiacov ste ho zlikvidovať 20 rokov existujúcu špeciálnu prokuratúru, ktorú jeho vláda založila. A v pláne obnovy bola pritom špeciálna prokuratúra uvedená ako garancia ochrany európskych peňazí a Ficová vláda zaviazala dodržiavať plán obnovy. Dnes preto hrozí, že pre Ficové porušenia plánu obnovy Slovensko príde o miliardy eur. Premiér chce zrušiť verejnoprávnu televíziu a rozhlas a nahradí štátnu propagandu. Vláda útočí na najväčšiu komerčnú televíziu Markíza a len včera boli útoky na jej novinárku. Vidíme snahy o to, aby sa bolo zavedené putinovské označovanie mimovládnych organizácií za zahraničných agentov. Ficová nová trestného zákona je síce blokovaná ústavným súdom, ale bez toho, aby to sa to stalo, je pomaly v troskách právny štát na Slovensku. A čerešničkou na torte je šéf poradcov premiéra Erik Kaliňák, ktorý chodí do ruských pseudomédií, vrátane Voice of Europe, ktoré česká kontrarozviedka označila za Putinov nástroj na ovplyvnenie eurovolieb. Aj kandidátom do tohto parlamentu. Komisár, kolegovia, priniesť toho jasný záver. Fico likviduje právny štát v súzvuku s podkopávaním Ukrajiny z jediného dôvodu, aby prestal červený koberec Putinovi do Európy. Tak ho spoločne zastavíme, po eurovoľbách už môže byť neskoro. Ďakujem. Takže spoločne, ako nezastavíme, samozrejme, viete, o čo ide? Ide o fondy, ide o plán obnovy. Nehovoriac o tom, že ja si neviem predstaviť, že by takto vystúpil proti vlastnej krajine a vlastnej vláde. To je jedno, že sme vláda z iných strán, ako si oni predstavujú, slovenský občan na pôde Európskeho parlamentu. Dámy a páni, toto robia na 24-hodinovej báze. Od rána do večera. Kidajú na krajinu, vymýšľajú si nezmysly. Zahraničný agent nevymyslel Putin, ale to je zákon zo Spojených štátov amerických, len tak mimochodom o zahraničných agentoch. O iných ani nechcem hovoriť nepresnostiach, ktoré pán Hojsík povedal. Takto vyzerá zastupovanie slovenských záujmov v Európskom parlamente zo strany europoslancov za opozičné strany.